Ja by som vás chcela oboznámiť v krátkosti dielom Nikolaja Levašova, ktorý je ruského fyzika a liečiteľa, ktorý nechal pre nás odkaz, vypracoval teóriu vzniku vesmíru a rovnako nám nechal odkaz ohľadom vysvetlenia prírody zákonov. Zákony prírody stále platia a bez poriadneho pochopenia týchto zákonov ďalší život a rozvoj už nebude možný. Človek si bezmyšlienkovite podmaňuje prírodu, zasahuje do nej, bez vedomosti základných zákonov, dovedie sa ľudstvo k samozničeniu. Sokrates nám nechal odkaz, poznaj sám seba a poznáš celý svet. Žiadne poznanie nemôže byť absolútne, ale jedna cesta poznania môže byť v pravde, zatiaľ čo druhá od nej odvádzať. I keď obidve cesty budú mať rovnaký začiatok. Ako vznikla naša Zem, aké syntézy foriem matérie sú, čo je to hmota, ako vznikla, koľko foriem existuje, ako sa navzájom ovplyvňujú. Človek je len malinkou súčasťou, časticou veľkého kozmu, zrnko piesku, ktoré je našim domovom. Vo veľkom kozme je veľké množstvo foriem hmot, ktoré sa vo väčšej alebo menšej miere na seba vzájomne pôsobia alebo opačne sa vôbec neovplyvňujú. Pokiaľ dve hmoty nás spolu nereagujú, podľa vzájomná spájanie sa ničím nemení, jedna druhú neovplyvňuje, nič nové sa pri ňom nevzniká. Miera vplyvu jednej hmoty na druhú sa definuje ako koeficient vzájomnej interakcie a pre vyššie uvedený prípad sa potom rovná nule. Tieto dve formy nemajú spoločné vlastnosti ani znaky. O interakcii hmot medzi sebou môžeme hovoriť iba vtedy, ak je posudzovaná na určitom mieste vo vesmíre. Sú v oblasti, kde interakcia medzi hmotami je maximálna a miesta, kde interakcia v podstate nie je možná, alebo hmoty medzi sebou reagujú len čiastočne podľa svojich kvalít. Na obrázku vidíme v podstate, ako vznikal náš vesmír. Náš vesmír je vzniknutý zo 7 matérií. To je tá stredná časť nad nami, je 8 matérií, pod nami 6 matérií. Pri maximálnej interakcii dvoch hmot A a B dochádza k úplnému splynutiu týchto dvoch hmot a vzniká nová hybridná hmota A a B. Rôznorodosť vesmíru ovplyvňuje primárne hmoty rôznym spôsobom. Niektorá primárna hmota je ovplyvnená viac, iná menej. Rôznorodnosť sa mení kvalitatívnu štruktúru hmot, čo vytvára podmienky ich následným interakciám a vzniku novej kvality. Týmto spôsobom vznikajú v hraničiacich oblastiach styku dvoch hmot podmienky pre ich zlúčenie a tak vznik novej hybridnej hmoty A a B. Hybridná hmota A a B znovu ovplyvňuje rôznorodosť priestoru, v ktorom vznikla. Dochádza k vyplneniu tejto rôznorodnosti vzniknutou hybridnou hmotou A a B a jej kvalitatívnej premene. Teraz zmena rozmeru dimenzie priestoru na určitú hodnotu vytvára podmienky pre zlúčenie dvoch primárnych bod. Aby k tomu mohlo prísť, je nutná zmena rozmeru priestoru o hodnotu delta lambda, ktorá je tu na tabuli. Pre možnosť zlúčenia troch foriem hmot je nutné, aby sa rozmer priestoru opäť zmenil o hodnotu delta lambda. Primárna hmota sa nemôže zlúčiť iba čiastočne, zlúčiť sa môžu iba celé primárne hmoty. Tretia primárna hmota C. Ako výsledok interakcie troch foriem v určitej oblasti vesmíru, uvažujeme o nej ako o gule, vzniká kvalitatívne nová hybridná hmota ABC, ktorá zaujíma menší priestor objem ako hybridná hmota AB. Pričom tieto oblasti, ktorých uvažujeme ako o guliach, majú presné hranice, ktorých charakteristickou vlastnosťou je rovnorodosť a homogenita. Pri zmene priestoru vnútri nerovnomernosti o ďalšiu hodnotu delta lambda vznikajú podmienky pre zlúčenia ďalšej formy hmoty. Vzniká kvalitatívne nová hybridná hmota zložená zo 4 A, B, C, D. Objemovo zabera opäť menší priestor ako hybridná hmota A, B, C. Pri nasledujúcej zmene rozmeru priestoru vnútri rôznorodosti O delta lambda vznikajú podmienky interakciu ešte jednej formy hmoty, a to je E. Tým vzniká kvalitatívne nová hybridná hmota A, B, C, D, E.
Opäť vznikne po spojitosti ďalšie interakcie, môžeme vzniknúť zo 6 hybridných hmot. A posledná, nasledujúca zmena rozmeru priestoru vnútri rôznorodosti vzniká podmienky na interakciu ešte jednej formy hmoty G. Tak vznikne kvalitatívne nová hybridná hmota A, B, C, D, E, F, G. Týmto spôsobom postupnými zmenami vnútri rôznorodosti priestoru o hodnotu delta lambda sa postupne zlučuje 7 primárnych hmot matérií, ktorý vytvára náš vesmír. Zároveň vzniká 6 materiálnych úrovní rôznych kvalitatívnych a kvantitatívnymi vlastnosťami. Vnútorná úroveň vytvorená so 7 formami primárnych hmot je fyzicky hmotná naša planéta Zem. Látka, ktorá je vytvorená, má 4 základné stavy, teda skupenstvá, pevné, kvapalné, plynné, plazmatické. Skupenstvá vznikajú ako výsledok kolísania rozmeru danej oblasti o amplitúdach menších než je delta lambda. Takže pokiaľ budeme ďalej pokračovať od stredu rôznorodosti, ďalšia úroveň vytvorená zo 6 primárnych hmot je časť eterická, tu máme označené číslom 2. Úroveň pri zlúčení 5 foriem vzniká astrálna, pri zlúčení 4 foriem vzniká prvá mentálna, zlúčení 4 foriem vzniká druhá mentálna a 3 foriem vzniká tretia mentálna úroveň. Pokiaľ vychádzame z prvej úrovne, teda hmotnej, potom najviac spoločných vlastností má s úrovňou eterickou, a to najmenej úrovňou treťou mentálnou. Celkovo kvality rôznych oblastí vytvárajú podmienky pre interakciu primárnych hmot. Keď hovoríme o planéte Zem, musíme pod ňou rozumieť všetkých 6 úrovní umiestnených jedna v druhej predstavujúcu neporušenú jednotu. Toto porozumenie je veľmi podstatné pre pochopenie viacerých javov a hádanie živej a neživej hmoty a evolúcie života našej planéte. Po zakončení procesu formovania kvalitatívnych štruktúr našej Zeme sa rôznorodosť danej oblasti, ktorá je vyplnená týmito úrovni, už neutralizuje. Po završení formovania štruktúr Zeme pokračujú jednotlivé formy hmoty vo svojom smere, teda už sa nezlievajú jedna s druhou. Aktivita foriem hmot nie je vždy rovnaká, čo sa prejavuje pri pohybe zemskej kôry, zemetraseniami a v sopečnej činnosti. Proces formovania planéty bol skončený pred 6 miliardami rokov. To je prvý cyklus evolúcie neživej hmoty. Druhá etapa je evolúcia živej hmoty. Organický život, čo je to? Každý atóm znižuje rozmer mikrokozmu o určitú hodnotu delta lambda. Potom atómy vytvorené ako dôsledok zlúčenia 7 primárnych hmot ovplyvňujú svoj mikrokozmos tiež, ale s opačným znamienkom. Delta lambda dostáva opačné znamienko. Ich vplyvom dochádza k druhotnému zakriveniu priestoru, teda každý atóm znižuje rozmer mikrokozmu o určitú hodnotu delta lambda. Najmenšiu atómovú hmotnosť má vodík, má len 2 atómové jednotky, 1 proton a 1 elektrón. Najväčšie atómové hmotnosti majú transfuránové prvky 235 atómových jednotiek. Radiaktórne prvky majú najväčší vplyv na štruktúru mikrokozmu. Naša planéta, teda náš vesmír, bol vytvorený interakciou 7 form hmot, pričom to 7 nemá žiadny mystický význam. Je to kvalitatívna štruktúra nášho vesmíru. 7 matérií, biele svetlo sa rozkladá na 7 farieb, stupnica má 7 nôd, človek má 7 energetických centier základných, teda 7 čakier a 7 duchovných diel. K zakončeniu evolučného cyklu je potrebné si vybudovať. Každý atóm vo väčšej alebo menšej miere potvára kvalitatívne bariéry medzi hmotou a eterickou úrovňou a vytvára medzi nimi kanál. Najmenší kanál vytvára atóm vodíka a najväčšie kanály vytvára transurány. Postupne atóm sa stráca formu primárnej hmoty, zostáva nestabilný, nastáva rozpad atómu, vznik nových atómov a to majú iné kvalitatívne štruktúry. V prírode existujú prvky aj so 4 válečnými elektróny, čo umožňujú vytvárať reťazce atómov jedného druhu uhlík, krémik a fosfor, pričom uhlík je základom organického života. Vývoj ľudského tela eterického, anorganické molekuly a najjednoduchšie organické molekuly majú koeficient interakcie 0, teda oveľa menšie ako ten, ktoré majú nukleové kyseliny RNA a DNA. Vzhľadom ku chaotickému pohybu
Vo vode tieto molekuly, atómy, ióny migrujú smerom k zónam vplyvu molekúl DNA a RNA a začínajú sa rozpadať na formy primárnych hmot, ktoré ich tvoria. Rozpad sa začína, lebo v zóne vplyvu oveľa väčších RNA a DNA molekúl nemôžu tieto malé jednoduché molekuly, atómy a ióny existovať. Formy primárnych hmot vzniknuté v dôsledku rozpadu v zónach vplyvu molekúl DNA a RNA začínajú pretekať na eterickú úroveň Zeme. Forma zakrývania priestoru kopíruje presne tvár molekúl RNA a DNA. Na eterickú úroveň začínajú kanály molekúl DNA a RNA pretekať formy hmot, ktoré vznikli v dôsledku rozpadu jednoduchých molekúl. Ale eterická sféra bola vytvorená syntézou 6 hmot, preto štruktúra molekúl DNA a RNA je vlastne, začína sa vyplňovať len formou jednej tej hmoty G. Vyplňa sa až dovtedy, pokiaľ nebude presne kopírovať molekulu RNA a DNA a vtedy sa vlastne prichádza rozpad medzi hmotnou a eterickou úrovňou planéty. V rámci molekúl RNA a DNA vznikne úplne nová totožnosť hmotnej a eterickej úrovne Zeme. Vývoj ľudského eterického tela jednou primárnou hmotou G. Po narodení sa dieťa začína vyvíjať, začína si vytvárať eterické telo. Dieťa do 4 až 6 rokov musí prijať dostatočné množstvo informácií, pokiaľ možno kvalitných, aby si vytvorilo plnohodnotné eterické telo, odkryli sa bariéry medzi fyzickou a eterickou časťou a mohol začať vývoj nižšieho astrálneho tela. Ak do tohto veku neuróny mozgu nedokončia evolúciu eterických štruktúr, mozog takéhoto človeka nikdy nebude môcť myslieť bez ohľadu na to, že po fyzickej stránke bude zdravý. Sú to väčšinou dva prípady, a to ak mozog dieťaťa nedostáva od okolitého sveta informácie v požadovanej kvalite, alebo požadovaná informácia nie je dostatočná pre zmenu štruktúry neurónov mozgu. To sa stáva, keď sú deti napríklad sú ocitnuté medzi zvieratami. A po druhé, keď nie je možný normálny vývoj neurónov mozgu dieťaťa kvôli genetickým problémom alebo infekciám, toxínom, ktoré sú vylučované do mozgomiešného moku. Následné sú získané vo vrodenej retardácie rôznym stupňom. Po ukončení plného eterického tela sa opätovne začína pretekať primárna hmota G, jedna primárna hmota rovnakej štruktúry ako eterického tela. Vzniká nižšie astrálne telo. Ďalšia zmena funkcií štruktúry buniek vedie k tomu, že nižšie astrálne telo zakrývuje mikropriestor astrálnej úrovne a táto hodnota sa približuje k delta lambda zápornému číslu 2 krát. A vzniká druhotné zakrývenie priestoru, pri ktorom mizne druhá kvalitatívna bariéra medzi fyzickou a astrálnou úrovňou planéty. Po otvorení príchodu tejto bariéry začínajú pretekať už dve formy primárnych hmot E, G a F, u ktorých sa formuje úplné astrálne telo. Priestor pre kompletné formovanie astrálneho tela je od 14 do 18 rokov. Na obrázku vidíme ešte len vlastne vytvorenie nižšieho astrálneho tela jednou primárnou hmotou, a to G. Tu vidíme už pretekanie obidvoch primárnych hmot G a F a úplné astrálne telo. Takto presná kópia na astrálnej časti planéty. Ľudský mozog tvorí 14 biliónov neurónov. Všetky živočíky, ktoré majú astrálne telo, spadajú do skupiny vyšších cicavcov. Sú to delfíny, sloni a ľudia, ale iba človek má možnosť pri plnohodnotnom rozvoji svojho mozgu vytvoriť si ďalšie tela na ostatných úrovniach planéty, teda mentálne tela prvé, druhé, tretie a štvrté. O inteligencii v plnom zmysle možno hovoriť iba v prípade, kedy evolučný vývoj druhu vedie k pochopeniu jednoty s prírodou, ako aktivitám, ktoré nevedú k ničeniu ekologického systému, ale naopak podporujú harmonické procesy v prírode a bez jej narušenia. V súčasnej dobe inteligencia ľudstva priviedla prírodu na pokraj katastrofy.
vidíme vývoj prvého mentálneho tela, ktoré je už vlastne vytvárané z troch primárnych hmôt, postupne pretekanie jednej, druhej a tretej časti. S každým ďalším telom, eterickým, astrálnym, mentálnym sa v podstate menia vlastnosti neurónov mozgu. Pri akumulácii spracovaní informácií prichádza k vnútornému a vonkajšieho prostredia. Vývoj týchto systémov, nervových systémov vedie k tomu, že jedinci behom evolučného rozvoja začnú si uvedomovať sami seba a svoju individualitu. Vývoj druhého mentálneho tela je už zo 4 primárnych hmôt. Tretieho mentálneho tela prichádza z 5 primárnych hmôt. A toto je završenie 4. mentálneho tela. Pri úplnom rozvoji posledného tela u takéhoto človeka mizmú všetky kvalitatívne bariéry planéty a ukončuje sa 0. planetárny cyklus vývoja bytosti a začína sa fáza kozmického vývoja. Podľa úplne správneho evolučného vývoja človeka je jeho duchovná podstata viac a viac sa približuje k fyzickému telu. To vytvára podmienky pre efektívne fungovanie fyzického tela a duchovných tiel ako jedného harmonického celku. Existencia mentálnych tiel dáva človeku už obrovskú silu, môže potom pritom ovplyvňovať a meniť budúcnosť jednotlivcov, tak ako aj ľudstva celku. Silou mysle sa dokáže premiestňovať v priestore, čo je teleportácia, ale aj vo vesmíre. Táto sila by mala byť a môže byť daná iba človeku s čistou myslou, čistou dušou a srdcom otvoreným dobru. Každý človek má okolo seba tzv. Psí pole, skladajúce sa zo 14 miliard neurónov. Je medzi nimi najvyšší možný stupeň vzájomnej interakcie. Samozrejme rôzni ľudia s rôznou štruktúrou, hustotou a pevnosťou tohto psí poľa, ale existujú aj spoločné prvky funkcie. Pri normálnom ľudskom vývoji poskytne ochranný štít vytváraný mozgom dokonalú izoláciu ľudského psí poľa pred extrémnymi vplyvmi. Vo väčšine prípadov otvorenie tohto pola si vyžaduje ale podnes znútra, a to sú väčšinou 2 prípady, a to je keď je veľká koncentrácia ľudí na malom priestore. Psí pole každého človeka ovplyvňuje psí pole ľudí okolo a samozrejme je to opačne. A potom je to, keď je to vnútorná emočná nestabilita s negatívnou tendenciou pri ukončení určitej úrovne emocionálneho rozkolísania sa stáva ochranné psí pole človeka nestabilné a zmizne. Prvé, čo je potrebné u každého človeka urobiť, je naučiť sa vytvárať si vlastné psí pole ochranné. Na to človek musí vyvinúť u seba schopnosť vytvoriť si ochranné pole v podvedomej úrovni. Si musí sa sústrediť na myšlienku, okolo mňa si vytváram svoje ochranné pole. Silou vôle si ho začne človek vytvárať a táto štruktúra toho pola sa vytvorí. Psí polom sa dajú čistiť potraviny, rovnako si dajú sa čistiť predmety, jednotlivé priestory. Dôležité je vytvárať si ochranu pred spánkom okolo fyzického tela. Dosť veľký vplyv na veľkosť psí pola majú aj fázy mesiaca. Problémom sú tie negatívne emócie a to, že otvárajú znútra, otvárajú psí pole znútra a tak toky energie aj zvonka sú možné ich napadnúť až do úrovne nižšieho astrálu. To vytvára priaznivé podmienky pre pôsobenie astrálnych parazitov. Ako akýkoľvek iný energetický vplyv majú na človeka. Dobre, čo sa deje v okamihu smrti? V okamihu prirodzenej alebo násilnej smrti dochádza k porušeniu tohto psí poľa organizmu. Primárne hmoty sa uvoľňujú a v procese pôsobia erupciu energie, ktorá otvára kanál, teda väčší alebo menší počet kvalitatívnych bariér medzi úrovňami planéty. Vzniká tak energetický kanál, ktorým sa esencia, teda duch daného organizmu, pohybuje na tú, ktorú časť úroveň planéty, ktorou je identická jej štruktúra. Primitívne živočíchy sa dostávajú na eterickú časť planéty, vyššie na vyššiu. Následne sa kanál uzatvára, pritom ako duch vstúpi na úroveň tej ktorej planéty, na tú, ktorú vývinom dosiahol.
Zostávajú pri ňom pripnutané šnúry. Tu vidíme vlastne, ako esencia vystupuje pomocou kanálu na úroveň, tuto je to zrovna prvá mentálna úroveň a opätovne sa potom kanál zatvára. Zostávajú šnúry. Prvé bunky, ktoré vo fyzickom organizme odumierajú, sú mozgové neuróny. Kanál spojujúci ducha s fyzickým telom má 3 podkanály, tzv. Šnúry, ktoré zostávajú na fyzické telo s astrálnym, eterickým a s mentálnym. 9 dní od fyzickej smrti sa rozpada šnúra medzi fyzickým a prvým mentálnym telom. Po 40 dňoch sa uvoľňuje, rozpada šnúra medzi fyzickým a astrálnym telom. A po 1 roku sa prerušuje šnúra spájajúca ostatky človeka s eterickým telom. Ľudská kostra sa rozpadá na neurotické substancie. Rozpadli sa všetky organické substancie, ktoré informácia o mŕtvej osobe a jej duchu. Duch sa oslobodzuje a je pripravený na ďalšiu inkarnáciu. Čím je duch mladší, tým je skoršia inkarnácia. Preto naši predkovia vždy spalovali tela, nikdy nezakopávali tela do zeme. Pri spalovaní tela je vlastne oslobodzovanie duši automatické. Najhoršie balzamovanie, mumifikácia, duch zostáva napojený, nemôže sa pohybovať na iných úrovniach planéty, je tam nemožná reinkarnácia. Evolúcia ducha je možná len vo fyzickom tele. Pri násilnej smrti nie je dokončený evolučný cyklus vo fyzickom tele. Duch sa posúva na nižší stupeň planéty, ako by dosiahol, keby zomrel prirodzenou smrťou. Pokiaľ je smrť násilná, erupcia je nižšia a slabá. Ak má duch extrémne silné psípole, zostáva medzi ľuďmi visieť ako fenomén. Pri samovražda, áno, aj tom aj katolícka cirkev mala pravdu, je to jedna z najväčších kariem, pretože duch nemôže ísť vyššie ako na eterickú časť planéty a často sa stane potravou medzi astrálnymi a eterickými živočíchmi. V prípade samovraždy, ale ak duch, ak sa zachráni, tak vystupuje z procesu reinkarnácie a zostáva v zamrznutom stave. To, čo katolícka cirkev považuje za raj, tak to je vyššia astrálna časť planéty a to, čo sa pokladá za peklo, to je nižšia astrálna časť planéty. Ďakujem. Pri klinickej smrti. Klinická smrť začína rovnako ako prvý proces, úvodný proces je rovnaký ako pri smrti. Má ale viacero štádií. Prvé štádium je, že prerušenie zásobovania mozgu vitálnymi substanciami, ktoré sú potrebné k tomu, aby udržiavali život mozgových neurónov. Je to od 0 do 30 sekúnd. Druhé štádium, že duch sa začína oddelovať od tela. Je tam už nedostatok vitálnych substancií, mozog sa prepína do stavu minimálnej aktivity podobnej stavu spánku. V tomto čase duch začína sa oddelovať od tela, to je od 30 do 1 minúty. Tretie štádium je ďalšie oddelovanie tela od ducha od tela, začína sa rozpadať naše psípole. Štvrté štádium je tam úplný odchod ducha, duch opustil telo a ochranný opal sa rozkladá. 5. štádium je strata obalu. Duch úplne opustil telo a ochranný obal sa rozpadol. Posledné štádium je vlastne obnova mozgovej aktivity, keď kôra mozgová opätovne dostáva substancie a mozog začne obnovovať svoju normálnu aktivitu. Vytvoria sa tak podmienky, aby sa duch mohol vrátiť naspäť do fyzického tela a obnoviť svoj ochranný obal. Ak sa do prvých 7-8 minút po smrti, ak sa duch nevráti do tela, nastáva proces smrti. Počatie. V okamžiku počatia akokoľvek živého organizmu na planéte dochádza k erupcii energie odpovedajúcej genetickému potenciálu daného druhu. Otvorí sa odpovedajúci kvalitatívny počet bariér a vznikne energetický kanál, ktorým sa esencia bytosti vtiahnutá s rovnakou genetikou. Prebieha opačný proces ako pri smrti. Pri vyčerpaní energie uvoľnenej pri počatí sa bariéry začínajú uzatvárať a do určitého času sa obnovia do podoby, akej boli pred erupciou. Potom sa esencia začne vytvárať si nové fyzické telo z biomasy. U človeka začne inkarnáciou ducha.
keď splynie spermia s vajíčkom, vystrisne energetický kanál a prenikne na rôzne materiálne úrovne planéty, eterickú, astrálnu, mentálnu, v súlade s tým, akej úrovne dosiahol duch prebývajúci na tejto úrovni, vstupuje do kanála. Takže erupciou nie je vytvorenie novej duše. Je to len kanál, energetický kanál, do ktorého vstupuje už duch z tej ktorej časti planéty. Aké faktory ovplyvňujú amplitúdu tejto energetickej erupcie? Je to genetika rodičov. Čím je silnejšia a zdravšia genetika rodičov, zvýši amplitúdu erupcie. Úroveň duchovného rozvoja, geografické rozloženie miesta počatia. Povrch planéty má rôzne oblasti pozitívne, neutrálne a negatívnych energií. Rozloženie hviezd a planét. Na planétu smerujú prúdy energie z hviezd, planét, vesmíru, rovnako pozitívne a negatívne. Emocionálne rozloženie rodičov v momente počatia. Ak sú tam hlboké city v okamžiku počatia, teda je to láska, vytvára vysokú erupciu. Pokiaľ je to len nejaké fyzické, chemické priťahovanie sa, tak je tam úplne nízka erupcia. Čistota organizmu rodičov v momente počatia, samozrejme drogy, alkohol, tabak znižujú erupciu. Ekologické podmienky prostredia, v ktorom počatiu došlo. Potrat. No. Pri potrate duch stráca príležitosť si vytvoriť nové fyzické telo. Pri potrate sa energetický kanál ale neobjaví ako keď v okamihu smrti. Druh nie je schopný návratu na rovnakú planetárnu úroveň, ktorej vstúpil okamihu počatia. Pokiaľ je vyvinutý vysoko minimálne jedným mentálnym telom, bude schopný použiť tento potenciál, aby si vytvoril sám energetický kanál a unikol na planetárnu úroveň, kde dokáže prežiť. V tom prípade sa musí ale vzdať časti svojho energetického potenciálu a preto spadne na nižšiu úroveň. Duch, ktorý nevlastní minimálne jedno mentálne telo, sa stáva ľahkou korisťou pre tvorov žijúcich na eterickej astrálnej časti planéty. Astrálne zvieratá konzumujú duchovné tela duchov. Výsledkom je, že duch zomrie. Deštrukcia ducha znamená, že celá evolučná skúsenosť a schopnosť získané vo všetkých inkarnáciách navždy zmiznú. To je evolučná smrť. Keď človek zomrie, jeho duch energetickým kanálom sa presunie na určitú úroveň planéty a počase sa môže reinkarnovať späť do hmoty, vytvoriť si nové fyzické telo a pokračovať evolúcii. To je rozdiel medzi smrťou fyzického tela a smrťou ducha. Umelý potrat je najhoršia karma a najzávažnejšie porušenie zákonov prírody, viac ako vražda. V interrupcii sa skrýva najväčšia a trvalá deštrukcia ducha, karma lekár, rovnako ako žena. Tu máme rozmiestnenie duchov živých organizmov planéty. Treba si uvedomiť, že všetky duch je esencia, je to energia. Na tejto planéte žilo množstvo tvorov, množstvo bytostí. Ich esencie, ich duchovia niekde musia byť. Takže všetky vymreté tvory sa nachádzajú na určitých častiach planéty. Väčšinou na eterickej a nižšej astrálnej. Alebo telegónia. Čo toto vlastne znamená? Termín telegónia sa objavil v minulom storočí. V preklade z gréckeho jazyka znamená odozdávanie zvláštnych znakov ľubovoľného rodu z pokolenia na pokolenie. Naši veľkí predkovia vedeli o tomto dave dávno pred objavením starých Grékov a nazývali ho kónmi rita, alebo nemeckými zákonmi o čistote rodu a krvi. Telegónia je vlastne vplyv prvého sexuálneho partnera na genetiku a vzhľad detí narodených od iného muža. Mechanizmy telegónie presne zodpovedajú princípom vlnovej genetiky. Podstata je v tom, že spermie gény muža sú štruktúry, ktoré emitujú fotónové pole, ktoré sa neodvádza genetickú informáciu, pretože nie je bioaktívne, ale sprievodné spinové pole fotónového poľa prepisuje primárnu fotónovú polarizačnú informáciu. Skrátke, je to kvantovo delenie buniek. Každý muž v žene necháva svoje DNA. Špatne povedané, posledný spláchne to, čo tam zostalo. V slovansko-arijskej spoločnosti sa dievčatá mohli vydávať 16-ročné, ale chlapci až po dovršení 21. roku. Voľný sex nikdy nebol v žiadnom prípade tolerovaný, pretože pri prvom pohlavnom styku vôbec
a v zmysle prastarých krvných zákonov zvaných konmi rita na sexuálneho partnera navzájom prenáša obraz krvi predkov. To znamená, že prvý pohlavný partner sa natrvalo zapíše do genetického kódu druhého partnera. V ďalšom živote už nezáleží, kto je ďalší sexuálny partner. Deti vždy dostávajú genetickú informáciu prvého partnera. Táto informácia sa za určitých okolností dá prepísať, ale jedna z nevyhnutých podmienok je ozajstná veľká láska. Tento jav dnešná veda už pozná ako formou telegónia. Sexuálna energia je vlastne najsilnejšia energia v našom svete a je daná človeku na tvorenie. Všetko to, čo je vo svete krásne, vytvorené pomocou sexuálnej energie, ale rovnako všetko to, čo je vo svete mrzké, je tiež výsledkom a dielom sexuálnej energie. Všetko závisí od toho, kto a akým cieľom energiu využíva. Ak sa ľudia prebudzajú sexuálnu energiu v stave vysokej ľúbosti, tak ako zložka božskej podstaty ich dvíha nahor, do výšok Božej sféry. Tam sa napojí vysokými energiami a vracia sa tým, ktorí ju vybudili, ale mnohonásobne ich zlepšuje. Takíto partneri sa fakt návonok môžu zdať oveľa krajšími. Takto vyrastá silná, zdravá rodina, rodia sa silné, zdravé deti a ako ich domácnosť je útulná a pekná. Tu vidíme nerovnaký rozvoj medzi mužom a ženou. To znamená, jeden partner má vyvinuté už aj mentálne telo, partnerka nemá. A tu vidíme čisto len, obrázky sú do špatnej farby, boli krajšie. V podstate oranžová farba znamená primárnu hmotu G, to znamená sa, títo dvaja ľudia priťahujú len tou nižšou energiou na základe eterických tiel. Tu máme harmóniu na všetkých úrovniach, kedy prietok energie vlastne vytvára vlnu. A vidíme, že obidvaja partneri sú na tom približne rovnako energeticky. Je to tzv. biela tantra, dokonalosť yin a yang. Tu vidíme čiernu tantru, to znamená, je to sexuálny vampirizmus, keď jeden z partnerov využíva a vyťahuje energiu, je dominantný a vyťahuje energiu z toho druhého. Väčšinou čiernu tantru používajú ženy na chlapov. Naši predkovia nám, naše staré védy, slovensko-arijské védy, majú spísané zápovede jednotlivých bohov. Sú to odkazy pre nás, sú to odkazy všetkých týchto zákonov prírody, ktoré boli spísané na úroveň tedy ľudí, to znamená rozumovú úroveň ľudstva, ktorá bola na tú dobu, keď sa nepoznalo DNA, RNA, ani žiadne kvantová fyzika, takže tu nám krásne popísané zápoveď Boha Perúna, neberte si ženy, brada, sestru, syn svoju matku, lebo bohov rozlobíte a krv rodu zahubíte. Neberte si ženy s čiernou kožou, lebo poškvrníte dom a svoj rod zahubíte. Ale berte si ženy s bielou kožou, svoj dom preslávite a svoj rod predĺžite. Môžeme ísť ďalej. Čo je deň a noc Svaroga, alebo Kali Yuga. Dlhodobé temné obdobie, ktoré sa uzatvára na 7 kruhov života a začalo je to tam približne, pretože je to vec fyzikálna. Začala letom 988 až do roku 1995 až 6. Teda vieme o tom, že planéta je z 90%, je to čierna matéria, dark matter, a z 10% vedia fyzici popísať, čo tam je. Slobodné prvotné matérie rozmiestnenie sú na tejto planete nerovnomerne. Planéta a vesmír sú vlastne nehomogénne. Teda na rôznych oblastiach planéty sú vytvorené a nerovnomerne zastúpené jednotlivé matérie. A je veľmi dôležité, aká matéria sa nachádza na tom, ktorom území. Aj od toho závisí vývoj ľudí a ich emócie. Ak sa mení druh primárnej hmoty, má to dopad aj na vývoj na tom, ktorom území. Vždy je ale jedna z primárnych hmot dominantná. Preto aj vývoj na planete bude rôznorodý v každej oblasti. Bude mať veľký vplyv na evolúciu v tej ktorej oblasti. Čo je vlastne deň a noc Svaroga? Tu máme noc Svaroga.
Čo znamená, to bolo to temné obdobie. Je dominantná základná primárna hmota G. To znamená hmota, ktorá je najjednoduchšia a vytvára vlastne len nižšiu eterickú časť planéty alebo nižšiu astrálnu časť planéty. Preto vlastne je to vytvorenie len druhého a čiastočne teda nižšieho astrálneho tela, tretieho tela, kde je nízka vôľa, malé morálne vlastnosti, čo v súčasnej dobe na planéte je aj dosť vidno. Máme deň Svaroga, je rozvoj 3. a 4. mentálneho tela. Vidíme, že je dominantná primárna hmota F a niekedy už aj E. Takže sú vysoké duchovné a morálne vlastnosti a takisto má veľký dosah na svedomie. Pri noci Svaroga je prebytok prvotnej matérie G. Mladé duše, teda šedá civilizácia, si vytvára druhé a tretie telo, teda emócie sú zaťažené skôr na tej agresivite, zlosti, žiarlivosti, žiadostivosti, závisti. Pri nasytení prvotnou materiou G, čo sa dostáva temnejšie na možnosť vnoriť takéto duše do negatívnych emócií. To máme hneď všetky médiá, televízie, spravodajstvo, rovnako aj filmy. Iba jedinci s vyvinutým svedomím a cťou sa vedia vymknúť pod kontroly temných síl. Temné aj svetlé síly ovládajú zloženie planéty, preto sa temné síly, ktoré v súčasnosti ovládajú planétu, snažia podrobiť si mladú civilizáciu a ovplyvniť ich vývoj, zahlbenie do karmy. Zahltiť civilizáciu prvotnou materiou G, ktorá keď preteká pri tvorbe tretieho materiálneho tela, spôsobuje výkyvy emócií a človek sa naďalej nemôže evolučne pohnúť. Deň Svaroga máme prebytok prvotnej matérie E, je tam evolučný základ na Midgard Zemi, je vlastne viera, svedomie, vôľa a láska. Až po vytvorení plnohodnotného tretieho tela nie je možné človekom manipulovať. Iba pri rozvoji základných morálnych vlastností, ako je svedomie a čest, evolučný postup, je pochopenie príčiny a následku a zodpovedenie si za svoje činy, samokontrola. Potoky energie formujúce eterické telo sú vlastne harmónia, aktivita, vôľa, astrálne telo, vieme, sú emocionálne postavenie človeka, mentálne telo zodpovedá za intelektuálnu úroveň človeka. Stredná cesta, vôľa, srdce, rozum. Viacbunkový organizmus musí byť harmónia nielen medzi fyzickými bunkami a eterickými, ale harmónia medzi eterickými telami a všetkými bunkami tvoriacimi tento viacbunkový organizmus. Ľudia využívajú 3 až 5 % potenciálnu mozgu. 95 až 97 % mozgu zostáva zakryté. Ďakujem pani Rušovskej za jej príspevky. Teraz je priestor na vaše otázky. Tak ďakujem pekne, ja sa teda predstavím, ja som Michal. Ja sa chcem opýtať niečo, čo sa týka toho potratu. Vlastne pani sa tvrdila, že je to evolučná smrť. Ja som sa zúčastnil niektorých konštelácií, kde potratené deti tiež vstupovali do toho procesu a nejak tam determinovali tie možné polia a tak. A ja teda tomu nerozumiem, že ak je to teda evolučná smrť, taká duša, že nejakým spôsobom nemá existovať a fungovať ďalej. Ale potom nás súčasne v tých konšteláciách tá duša nejak vstupuje do toho rodu, tvorí tam následne nejaké tie problémy a tak ja by som bol rád, keby mi bolo toto nejakým spôsobom zodpovedal, alebo tomu nerozumiem. Bol som pochopený. Bavíme sa o tom, že pri potrate je evolučná smrť, pokiaľ telo je to mladá duša, hej? To znamená, že v predchádzajúcich životoch nemala vytvorené minimálne jedno mentálne telo. Pokiaľ mala jedno mentálne telo, má dostatočný energie na to, aby tá substancia odišla a vrátila sa naspäť. A teda, čiže to, že niekto potratený, ešte nenutne znamená, že evolučne zomrie. Samozrejme. Aha, dobre, ďakujem pekne. Ja by som sa tiež opýtal, moje meno je Alino. Mám otázku na využívanie kapacity mozgu. Bolo spomenuté, že dokážeme ho využívať maximálne 5 až 7%. 3 až 5. Alebo 3 až 5, dokonca prehnal som to. Moja otázka je tá, bolo tomu vždy tak? A prečo je to takto? No. Náš mozog je zablokovaný, je tzv. uspatý.
Na to, aby sme si spomenuli, kto sme. Nie, túto planétu podľa doktora Levašova človek nemá pôvod predchodcu na tejto planete. Túto planetu osídlili 4 civilizácie, a to bola biela civilizácia, ktorú tvorili Slovani a Árici, červená civilizácia, žltá civilizácia a čierna civilizácia. To boli tzv. Naši prvopredkovia, úplne dokonalé bytosti. A keďže táto planéta sa začala používať na evolučný systém, bola pôvodcom zablokovaná pamäť na to, aby opätovne došli vlastne k poznaniu. Ľudia, ktorým sa otvorí, vlastne si vypracujú nejaké druhé, tretie, štvrté mentálne telo, postupne sa táto pamäť obnovuje. Takže vytvorením 4. mentálneho tela sa otvorí úplne celá pamäť do pôvodu. To znamená, človek dokáže ovládať zákony prírody. Dokáže formou sile, vôle a mysle. Ďakujem pekne za odpoveď. A ešte by som to doplnil. V poslednej dobe som čítal, a som sa teda dočítal konečne, čo mi vrtalo v hlave celý život, že čo je zmyslom života. Každý máme na to rôzne odpovede. A tam som sa dočítal krásnu vec, že cesta k dokonalosti na duchovnej úrovni. Tak s týmto by som teda súhlasil s tou odpovedou a zapadá mi to do toho. Takže veľmi pekne ďakujem. Ešte si treba uvedomiť jednu vec. Hmota je hologram. My si tento hologram kreslíme. My si naň kreslíme svojimi vnemami. Čo si nakreslíme, to si precítime. To znamená, je na nás všetkých. Hovorili sme o tom, že všetko je energia. To znamená, aká energia bude prevládať na planéte, tak sa tá planéta bude mať. To znamená, je na nás všetkých. Či chceme prežívať lásku, šťastie, spokojnosť, radosť, alebo chceme prežívať to, čo tu je tu zatiaľ. Je to egoizmus, cynizmus, sebectvo, žiarlivosť, závisť. Je to všetko o nás, o ľuďoch. Ale k tomu, aby sme prežívali radosť a lásku, treba zmeniť svoje vedomie a podvedomie z ja na my. Pretože pokiaľ ľudstvo bude myslieť v egoizmu, tak sa nikam nedostaneme. Lebo jedine my, spolok ako jednota, vytvárame celok a tá energia až potom môže niečo zmeniť. Ale je to zmeni seba a zmeníš okolie. Žiaľ Bohu, už aj Tolstoj povedal, všetci chcú meniť celý svet, nikto nechce meniť seba. Takže je to na nás, na ľuďoch. Ja vám veľmi pekne ďakujem.